OK ľudia, vítajte v dnešného videa, keď sa nám v minulom videu na hlavnom kanáli nepodarilo dať v Blitz Royaloch, musíme to proste dať pomenať. OK ľudia, už sme tu. A ja myslím, že môžeme padať, asi skúsme do Mega City, tam asi nikto nebude podľa mňa padať. Ešte si nastavím rýchlo crosshair. OK ľudia, máme prepare for war, invest range weapons with increased damage. Dobre, poďme pádať tu. Máme akože lepšie zbrania a takéto. Lepší movement. Poďme rovno sa radšej slab factory. Alebo leneme to tu? Ja to nemám si tu radšej. Mám všetko, čo tu chcem a teraz už môžem ísť iba hantiť tam. No tak ten špatný je môj. Nie. Opa! Dobrá, paráda. Dobrá, mám všetko. Čestka. Fú, ideme sa takto. Dobre, možno. Blitz level up? Ja neviem, že sú to nejaké vôbec level upy. Aha, to asi možno, keď to budeme hrávať, tak proste dostaneme za to nejaké veci. Neviem, prečo Blitz Royale mi príde, že keď si chcete, asi to má tak malo byť, že keď si chcete proste zahrať Battle Royale, ale nemáte čas. Alebo, že ešte sa len začínate podľa hrať a že ešte sa nechcete ísť do Battle Royale, lebo môžete mať dobrú tier. Proste chápete, čo myslím, asi neviete, ale ja viem, čo chápem. Čo? Dobre, neviem ani rozprávať už, nevadí. Stáva sa aj horšie veci. Napríklad, že neviem rozprávať. Okej. Ospravedlňujem sa klávesnicu, proste klávesnica neposlúcha. A nikdy neposlúchala. A tedy, čo som začal riadne hrávať na nej, tak proste neposlúcha. Neviem, čo s tým mám robiť, ale verím, že asi sa na to vykašľať a bude to najlepšie. Toľko ja nemôžem streliť. No, chvála. Sláva skôr. Ale to je jedno, to je to isté. Haaa, toto bude parádne pre mňa. Tu sa jeden zabije. Ja som jaký dobrý. Mám level 4 Blitz. To si zoberiem. Takže veľmi rád. Exotiku, tak. Ne mytiku, exotika. Niekto ma som zabije, ne? Pokelu. Ja ho kašlem. Ja to normálne lívnem. Hop. Hoho. To ešte nemám. Tak. O, mal exotiku. Kto tu je? Už iba pár ľudí. Ja myslím, že to mám asi najlepšie loadout zo všetkých, ale zlepšiť to pôjde vždycky, ale OK. A už iba ja s nejakým cápkom. Čo mal? OK. A už potom iba nejaký cápek. Dobre. OK. Poďme do zóny asi, lebo typujem, že tam pôjde asi aj ten cápek. Alebo cápka, proste víte. Všetci viete až na moju gramatiku. Výslovnosť. Viete čo, ja to risknem takto. A že on bude niekde na tomto tope. Ja keď ho počkám, ja som tam niečo videl. Prisám, ja keď ho počkám tu, no tak on s tým nič nespraví. On nevie, kde som. Ja tu mám teraz perfektnú tú zónu.
Som v zóne? Áno, som v zóne. Na čak to zistím. Alebo ideme zarisknúť dole? Čiže high ground je najdôležitejší. Aj zero buildoch. Dobre, ja sa držím. Autovin. Zábek vkapal asi na zónu. Neviem, asi sa zomrel na zónu, neviem. Poďme ešte raz. Ale zmeni si skin, lebo akože s Jewelfrontom to nedám. Poďme za Sub-Zera. Ja to vidím na asi Sub-Zera. A myslím, že by sme s tým mohli niečo dať. Poďme sa ešte pozrieť na tieto novinky. Enter Blitz. Tu je tento zápek. The Walking Dead Cross into Blitz. Aha, dobré. Ok, už nás sa dá do hry. Ja dúfam, že dáme zase Victoria, lebo mám korunku. Takže možno by ma to mohlo dať na lepší server než predtým. Čo by sa hodilo veľmi. Predtým bol veľmi špatný server. Akože nebol najhorší, ale nevedeli ma skoro hitnúť. Ok, lendíme. Poďme tam. Aký mám ping? 10 ping? Tak to je veľmi dobré. Ak mám ping do 50, tak je to dobré. Vidíte, že 20 záleží, jaký robí movement, no. Ja si myslím, že tu veľa hráčov nebude padať, lebo je to akože off tej línie busovej. Chápete, čo myslím? A tu je proste blitz, mám rád, kvôli tomu, že tu je akcia už od začiatku, hej. Že nemusím čakať na nejaké blbosti. Ok, poďme si toto takto dať a... Dobre, takto si to nechajme. Neviem, kde sú, ale chcem s nimi fajtiť. Á, tu sú. Hennesky mám aj ja, actually. Ale asi o tom viete, lebo akože ho mám docela nahraté. Kde je? Tu. Ja s týmto spamovacím ho totálne zničím. Bo to proste spamuje jedno za druhou. Parádne. A ešte keď mám korungu, tak mám potom výhody, že to mám lepšie. Reloadnem. Keby tak proste začnem hrať. Idem pre airdrop. Ja, a keď tam je lama a airdrop, tak preto idem. Toto je SNGčko, dá sa povedať. A ešte ty si nedostala. Dobre, mám všetkých. A ešte je tu capek. Ešte? Koľko ich tu je? Tu asi každý padal, čo? Niečo sa tu spamnulo cápkovi a mám z toho dobre. Čo som mu spamnul? To sa mi hodí. Niečo tu sa tiež spamnulo. Toto je ešte lepšie. Dobre. Dobre, ja idem pre airdrop. Mám 7 kg. Airdrop je hneď tu. Ja myslím, že toto máme ešte lepšie než minulé, hej. A to minulé sme akože dokázali vyhrať docela špatným lootom. Ale airdrop mi čo dá? Tak ja si zoberiem asi toto. Ešte tento medailon, náboje. A toto asi stačí. Ešte túto lamu. Ja to môžem kašľať a zničím a hotovo. Zoberme to takto. Ja som spokojný. S mojím lootom. Dobre, ja som spokojný. Toto je veľmi dobrý loot na to, že tu v blicoch padajú dobré zbranie a zase neznačam, keď to tu nejaký spam, mohol som si zobrať niečo docela, že na diaľku doslova, lebo to je fakt, že není vôbec na diaľku určené. S týmto kebyže mám ísť jedine na blízko. S týmto na diaľku by som nevedel hrať, ale že vôbec. Mám špatný aim, takže... Dobre. Koľko máme 10 kg, to je dosť dobré. Ja hovorím proste, ja som automaticky spoko, ak mám veľa kilov. To som spoko, hej. A už iba 5 capkov, docela rýchlo hrá toto. Čakal zase. Toto je blitz. Niekto tu strieľa. To už budú všetci tu. Všetci sú tu.
Niekto to chce dostať, tuším. Dokiaľ môžem jedine s týmto už. Kvôli nereloadnutým zbraniam. Dobre. Ja teraz musím súrne reloadovať. Mimo off zóny. Ja musím reloadovať všetko. Všetko do radu. To je veľmi špatné, toto je veľmi špatné. Dobre, ja som reloadnutý. Ešte sa načok žogujeme. Jemne. A tak ne, lebo je tu capek. Ja neviem, či akože tu nejde hore, že na mňa vybavne. Yes! Ľudia, máme korunkový vín. Gridičko, čo mal? Jaj, tak to je jasné, že nedal, však to mal, to je hrozný úvod. OK, už máme Blitz level 5, to sa mi ľúbi. OK, možno sa nám podarí dať aj tretí korunkový vín, ale nie dneska, pretože toto je koniec videa. My smutíte, ale ešte možno niečo vydám na hlavný kanál, alebo toto pôjde na hlavný a niečo pôjde na extra, neviem. OK, čaute.